Vosk je dnes bežnou súčasťou života. Nie vždy to však bolo tak. Historici objavili najstarší dôkaz o boskávaní. Hlinená tabuľka pochádzajúca zo starovekej Mezopotámie má 4500 rokov. Indície naznačujú, že boskávanie malo vtedy iný význam. Kým dnes je väčšinou prvou erotickou aktivitou medzi zaľúbencami a sex nasleduje až potom, v Mezopotámii to bolo naopak. Boskávaniu sa páry venovali až po sexe. Ideš. Prečo ja? No, však, ale dobre, už som začal. Ak, no, ale prepáčte, preto, že si už začal. Tak... No, ono, mne to vrtalo v hlave, keď som to čítal, že keď Judr, kapitán Danko, už ste tu raz bol tu spomenutý, aj keď nie je menovaný, to keď napísal, že boskávam vás všade po celom tele, to už boli po sexe? Jedna vec, no a potom v Mezopotánii, to je pravda, pred tými 4500 rokmi starí kapitáni vtedy boskávali hlinené výložky, lebo iné neboli a nemali s nimi sex, alebo aby ste boli oboznámení no, s tým. On práve, že on napísal boskávam vás všade a možno ty myslel, že aj v Ružomberku, aj v Trnave vás boskávam. Na parkovisku. Na parkovisku. No. Na pisoároch, hoci kde. Možno tak. Ale to by som mu doprial. Naozaj, boskávanie je súčasť ľubostnej predohry a preto sa vás chcem spýtať, či viete, prečo niektoré ženy počas ľubostnej predohry ani nežmurknú? Neviete. Nestihnú. Presne toto mi napadlo pri tom, že v Mezopotámii mal bosk iný význam. Aký? Keď to bolo po sexe. Aký iný význam to mohlo mať? Akože súcitný, že prepáč, Zlatičko, no, no. Že to bolo tak rýchle. Jedine. Ale zase chcem povedať, že možno vtedy ten bosk nebol taký populárny. Oni vtedy ešte nemali zubnú kevku. No. A zuby mali už. Zuby, hej. To je ten problém. To je ten problém. Zuby. Že zuby mali a kevku nemali a potom sa boskávaj. No, a aký je rozdiel medzi boskávaním a bozaním? Bozá sa väčšinou... Poprosím. Milan, teraz sa vraciaš k minulej téme. Ako bozaj ma na parkovisku, ja to bude rozumiem. Potom ti to všetko vysvetlíme po skončení. Ja len teraz nerozumiem, že, lebo chvála Bohu teda, že teda cirkev a cirkevné sobáše neexistovali v Mezopotámii, lebo viete, jak sa hovorí, že pri sobáši vlastne sa majú brať dvaja, ktorí ešte spolu predtým nič nemali a ten kňaz povie, a teraz môžete poboskať nevestu. To v Mezopotámii by znamenalo, že už pred svadbou teda si zasexovali a už len kňaz hovorí, a teraz alebo, klasicky alebo, dáme si pusu. Alebo naopak ich výzve k tomu bosku a mi povie, dajte nám chvíľku. Kostole, no. Ale v mezopotánskom, to ešte nebol kresťanský. Neboj sa, ale vieš, ja som puritánka, jak ma tuto Milan, tak ja na túto tému citlivo so mnou, hej, citlivo. Ale zase, už len jednou vetou, zrazu mi to dáva význam, či tie miestnosti v norských väzniciach, či nie sú po vzore Mezopotámie, vieš, že... No. Ty si sa ešte ďalej vrátil, ano. Teda. Že ja myslím, že Mezopotánii a... nepoznali lubrikant. Ja ešte k tým labutiam by som chcel. Eňa, pustíme si rovno z úvodu zvučku. Poprosím, pán režisér, pustite, nájdeme ešte raz, lebo toto, niečo sme pozabúdali, musíme sa k tomu vrátiť. Tie labute, oni keď nestihnú odletieť a primrznú k ľadu, a potom vydávajú také škreky, tak je asi ako keď Cigániková diskutuje. Počúvajte. Aj vy, teda, aj scenárista tohto dnešného nášho stretnutia, keby tu dnes bola Oľa, hej,
No ona by nám nespomenula, že my sme dnes ani v jednej téme nespomenuli deti. Deti majú dnes svoj sviatok, najväčší aha, sviatok. Som myslel, že budeš grúpence. Tak ale poď, no Olga by nám to neodpustila, to uznáte. Tak ja, aby som to nejako napravila a prepojila, milí priatelia, tak takto, hej, že ktorí ešte nespíte, poboskajte sa a možno sa vydáte tým pádom na cestu, na konci ktorej bude, bude dieťa. Bude Mezopotámia. Alebo makové pole. Pozrite sa, ja som Olga teraz to 5-krát urobila a vyšlo to. Nie? Ja som teraz som zložil báseň na to. Mám verš. Keby tu dnes bola Oľa, odviedla by vtákov spoj. Moje hlavy. Milan, ty teda, to sme netušili. A to je len začiatok. A nechceš to robiť po každej sedmičke, že by si takýmto nejakým veršom sa rozlúčil. No už ja sa krajšie nerozlúčim ako poet. Tuto, takže len poďakovanie, milí priatelia, za pozornosť a tešíme sa na stretnutie s vami tak, ako vždy opäť o týždeň a dovtedy sa majte najlepšie, ako viete.